Dáme si ešte čajíček. A ideme na to. Dámy a páni, vítam vás pri ďalšom videu. Predom sa ospravedlňujem za môj hlas, pretože som ešte trošku chorý. No, vonku je také počasie, aké je. Studený vzduch, nadýchaš sa a je to hotové. Každopádne, predtým než začneme, toto je prvé video v tomto roku, takže chcem vám popriať šťastný nový rok. Dúfam, že ste mali pekné sviatky, všetko dobré vám prajem. Dúfam, že ste mali pekné Vianoce a dúfam, že ste si to užili. Rovnako ako som si ja ešte pred sviatkami užil výlet do Prahy, je tu ďalšia adventúra, dámy a páni. Čakali sme trošku dlhšie, ale je to tu konečne, takže poďme sa na to pozrieť. Toto intro vlastne natáčam až mesiac po výlete do Prahy. Nestihol som natočiť intro, nestihol som natočiť cestu do vlaku. To je vlastne dôvod, prečo to natáčam teraz, toto intro, takže tak. Pokiaľ sa vám toto video bude páčiť, nezabudnite kliknúť na like a odber. Ďakujem za vašu podporu. Do skecov ideme, preskočíme to rovno do vlaku. Ďakuješ. Haló. Ja som Dušan. Čo? Ahoj. Musíš ty. Ne, ja to nechcem robiť toto. Vítam vás, ja som Filip. Cesta Pšaža. Zaplatili sme 167 korún za horúcu vodu. Dobrá je. A jak to smrdí. Vynikajúca v kuchni. Kávičky. Ale je dobrá. Je dobrá? Neviem, ešte okoštujeme. Kúlku. Teraz musíme, lebo nemáme zábery. Musíme, aby som mal čo strihať. A čo najviac, lebo highlighty budú a bude to ďalšia adventúra do Prahy. Bože, no do huby mi to popchaj tú kameru. A aký máme čas a aký máme deň? 8:34, štvrtok. Zajtra je piatok 13. Teda. Ináč. Lucia bude mať meniny. 13. Nie. Ale to čo mi robíš? Kúkaj. Ja sa pekne vonia ten čaj. Povedz, aký Dobrý čaj. je. Vynikajúci, ale citrón. Koľko stal? 167 korún. Dáme si kafe. Najviac sa teším na tie raňajky na hotele zajtra. Joj, na raňajky sa ja teším. To bude masaker. Kurva, naložím si jak na obed. Nejaké vajíčka, vieš? Áno. Žiadne vajka tam nebudú. Budú tam vajíka. Párky si dám. Dojdeš? Dojdeme, pôjdeme na obed, lebo obytovať sa môžeme až o 14:00. No, kde sme? Aha. Už to natáča, povedz to niečo. Sme v Ríci, v Pšaže. Ináč my sme tu. Haló. Sme tu? Áno. Tak chystajte sa. Tak ako to? Počkej, kukurička, ja pôjdem posledný. Dobre, kukurička. Kufr nechceš podať, alebo nechceš? No kufre by si mohol, daj to sem, ja choď von. podržím. Tak ale zoberám nechcela. Ja zoberiem tvoj kufer, choď. Zoberieš ma? Ideme. Vítaj v Prahe. Ideme sa ubytovať a ideme nájsť nejakú reštiku po ceste. Plán máme taký, že ideme sa ubytovať. Po ceste by sme našli nejakú žraničku, takú pápaničku, presoničku, takú nálož nejaký. Ona to má ráda, táto blondínka. Áno, už som hladná. Pozor, nenabúraj. Ja nenabúram. Ja vlačím aj Soninu tašku a potom, aby ste vedeli. Kto to teraz prevezme? Dobre, poďme sa najesť. Kde si? Holubice letia. Dobre, pomáš to. Dobre, nikto nechce vlogovať. Musím to ja. Krásna Praha, krásny park. Nádhera. To letí. To sú turbo holuby. Navigátor je tam vpredu. Navigátorka. Navigátorka. Blondína. Takže Pozor na čo? to. Takže neodbočíme dobre.
Výborne. To musím takéto skvosty, to netreba vynechávať. Vítajte, došli sme z Barcelony. My v hoteli Práža. Si už úplne na najvyššom, my sme 501 vysičili. 502. Perfektní. Stlačila si tú Peťku, prosím ťa? Ona nestlačila. Ona normálne nestlačila. Normálne nestlačila. Tlačenka jedna. A schod, pozor, schod. Počkej, zavrieme pekne. Tak. A otvoríme trošinku viacej to okno, fakt je tu hladko, extrémne. Otvor. Výborne. Sprcha, radiátory, utieráky sú. No dobře. Ideme pozrieť kukuričky. Ale však nehaj ich preboha. Ne, to musíme dokumentovať. Ale prestaň, čo ich obťažuješ. Kukuričky. Hello. Idem pomrknúť k vám, ak vám to nevadí. Pozor, Schod. taký luxusný. Luxusný. Máme strašní okna. Aj my máme. Aj výhľad máte? Jakože no. Á, vy máte dobré. Vy máte pekný výhľad, my máme stenu. Také isté, vy tam máte také teplo? Strašné. Úplne som tu teraz stišila radiátory, otvorila okna. Pol hoďku dáme chill. Voláme sa. Pa. Práve sme vyšli z metra. To nenatočili, lebo som sa bál. Keď pôjdeme naspäť, tak to natočím. A vyšli sme úplne nečakane. Sme tu teraz, na Václaváku. Krásne, ideme pozerať vianočné trhy, ktoré sú. Opíš našu teritóriu, opíš. Naše teritorium. Nenatočili sme vjazd do metra, pretože som sa bál. A bude nás dobre počuť? Samozrejme. Áno. Jasné, táto. Parádne. Dám si to na Instagram. Čo máme? Jahody alebo aj jahody a banán v čokoláde? Ty kokos, tak to počkaj. To sú tieto, aj banány, ale aj... Ja chcem jahody v čokoláde. Alebo jahoda a banán? Ja si dám jahodu v čokoláde. Dáme si jahody alebo aj jahody a banán? Alebo vaflu? Aj. Všetko. Pomena. Dobre. Tak a bude to s mléčnou hořkou bílou. Jo. Asi mléčno. Ja si dám hořku. Jednou hořkou. Asi ne, asi bez. Jaká veľká. Tak čo, jak to vypadá? Krásne. Krásne. Nádherné? Nádherné. Paráda, máme aj my. Ja som si to v hoľkej čokoláde, ostatní majú mliečne a ty máš ešte banánik. Dobrý je? Už tú čokoládu na hube. Paráda. Výborne. No, popíš nám to. Som o Popíš tú chuť. čokolády asi, že? Jak to chutí, popíš? Dobrá chuť. Dobrá chuť? Jahoda dobrá. Jahoda dobrá. Čokoláda? Ne, čokoláda. Fajná? Môže? No. Rakúska? Ne, to zase Ne, ale je dobrá. 10? Tak to je možná. Vidíš to, balíčky a balíčky. 9 z 10. 90. Výborne. No, som zvedavý, aká bude hořká. Dámy a páni, vybrali sme sa na Mírové námestí, pretože na Václaváku to bolo trošku chabejšie. Alebo ne, že chabejšie. Málo stánkov pomerne. Ale bolo to také chabejšie. Tak chabejšie. Vidíme, že ako to bude to? Takto toto vypadá. Krása. Má sa niekto dostať pre? Keď urobíme si fotku, hej. Neviem, stratili sme druhé družstvo našich dvoch krasavcov. Každopádne máme dilemu, nemáme sa kam ísť nachálovať, napapať, najesť. Takže sme prišli na to, že dneska to zabalíme do Mekáču a tam si vyberieme, že kam pôjdeme zajtra, pretože všade sú rezervácie. Proste centrum, tu veľa ľudí, všetko zarezervované, plné reštaurácie. Ja netuším, kde sú. Kam sme tu? Ľudí. Moment. Haló? Haló? Tam? Pane bože, však my sme meter od vás. Vy ste museli byť za nami. Nikde.
Krásna nádhera. Neuveriteľné. Krásne tu je, krásne. Natočím vám, čo je pred nami. Takí chlapi, čo mali rúžové vlasy a jednu botu modrú, jednu rúžovú a boli oblečení modro-rúžovo. Aj rúžovú bradu mali. Aj rúžovú bradu. Jako nepotřeba. Lebo kolbásku by som žežil možno a toto. Dáš ty kolbásku? Ja neviem, ja rozmýšľam, ja nechcem ten mekač. Pretože dám si, hladný som, ale... Tak si daj, že... Áno, tak čo? Poďme, lebo je zle. Je zle. Lebo jediné, čo tu majú na občerstvenie v týchto stánkoch je langoš, bramborák alebo klobása. Ale marcipánové guličky sú tam. Stále. Dáme. Ideme cestovať metrom. To natočím, to ti ukážem, aha. Veľké, pekné, nejaká vládna budova. Ideme na pivíčko. Kam? Na pivíčko. Na pivíčko. A zajtra nás čaká ďalšie dobrodružstvo. Asi mi umrú nohy. Čo ti umre? Nohy. Kolienko ma boli. Kolienko. Už je toho moc. Super. Jedno, kúkaj, on ti to naťahol. Ale... Čo zas? Tak problém? No to vždycky približuje. Rybička, nebo tam iba nos, šušne nos. Za 4 minúty ideš. Zatancuj. Zatancuj. Už to je hamba. Nebol dobrý. Vítam vás v McDonalde. Za 4 € predávam. Za 4. A poď, vlak. Akože na knihy nie. Ideme. Drž sa. Ja sa držím. Jakoby trošku sa oprem. Sme vyšli z metra a ideme na to pívečko. Zaslúžené. Musíme. No, nemusíme, ale dáme si. Už ďalej? To tam. Ne, ďalej to bolo. Daj mu. Ale jak? Ešte to daj. No, op, šup. Ty daj. Ja to neviem. To je kapitán Jack Sparrow. Na stojaka. Na stojaka. Chcete? To ne. To nechcem, ja to nechcem. Ja si chcem sadnúť, prdnúť, vypiť. Nejdeme sem. Ne. Tam je nejaký bar. Tam ideme. Aha! Tam máme Plzeň. Á, tak. Pena sadne a to... Máme, sme spokojní. A pivo stúpne. Pivo by malo stúpnuť až po toto. Dobré ráno. Máš dobré ráno? No. Ideme na raňajky. Otvoríš mi potom? Nie. Hello! Dobré ráno. Morgan. Ja ti písal, že či spíš. Áno. 8:30 alebo koľko bolo. Ja nebol som online. Jak sa spalo? Bolo mi chvíľu horko, chvíľu zima. Ešte celú noc sme mali otvorené okno. Aj my. To fakt? A Aj my sme mali. A potom som zavrel, lebo už ma bolelo hrdlo.
Áno. Áno? Raňaječky. Čo máš? Také malé ohrečky. Vajíčka máme? Také malé. Dobrú chruť. Slaníku, vajíčka, chlebíček a jednu palacinku. A kávička samozrejme. Ideme si dať. Takže, ďalší vlog pokračuje. Sme v Prahe. Fakt? No, vybrali sme sa touto krásnou ulicou po pražských uličkách, po pražskom meste, staré mesto, neviem, malomestské námestí. V dnešnom pláne je pozrieť Karlov most a okolie. Potom máme v pláne ísť na Petržínskú rozhľadnú. Ideme na cestu, nebudeme tu chodiť po chodníkoch jak ostatní. Tuto na tejto strane už nič, ani niečo si chceme kúknúť. Alebo my sa vrátime proste na Václava. Bo keď pôjdeme tam, tak zase túto tlačenicu musíme prejsť naspäť. Ja dobre, tak ideme. Ideme teraz na Petržín a potom na Karlov most a potom na obed. Taký je plán. Taký je plán. Výborne. Jak sa tam natrepali chudáci, ty kokos. Ale toto jazdí po Prahe, to už som videl takéto autá, že oni si to zaplatia a majú taký výletík po Prahe. Dobre, ale ty kokos, tam ich je ale 7. No, a veľmi pekné takéto červené brány tu máme. Stále sme v Prahe. Dobrý deň. Bože, ty sa na mňa. Dneska sme sa krásne zobudili. Dneska nás čaká deň plný programu. Okomentuj to. Ideme peši. Kam? Daj nejakú hlášku sonďu do nejakého českého filmu. Pretože ideme na Petržín a to je česká pamiatka. Ide preč. Povedz nám nejakú hlášku. Musím ísť do kopca, bože. My sme športovci. No to určite. My to dokážeme. Nervy. Hnusný jeden, vítaj, fuj. Ale teším sa na výhľad. Už teraz môžeme vidieť, že tam Ideš hore. je Praha. Pridaj. Trojko do kopca, to si dovolila. To úplne stačí, ne? Tuto stačí? Bez problémov. Úplne krásny výhľad. Nedá sa to zoomnúť? Nedá sa. Proste tam je Praha, no. Ja to približím potom. Á, sme boli. Tam sú tie trhy. Áno, je to ono. Kde sme? Po výťahu. A kam ideme? Do výšky. Na Petržínskej rozhľadne. Nádhera. Ideme výťahom, lebo sa nám nechce šlapať. A Víčko si to šlape. A on si to šlape. Ó, krása. Praha, dámy a páni. Jak to feeluješ? A to tam budem akože jak vajco potom? Áno. Široký objektív. Tam dole, to je vlastne za tými hradbami. To sú tie záhrady? Ne, nejsú. Alebo sú? Sú? Sú to záhrady. Ja si to vôbec nepamätám, ale my keď sme tu boli, tak to bolo samozrejme tak, že jar, leto a proste, ja neviem, že či toto bola táto záhrada, alebo ktorá, ale proste tam boli samé rúže a úplne... Rovno, tam hľadí. Nie, počkaj, nie je to my už je prvý. A rovno. Nie, no to nie Požičaj mi prosím ťa ten telefón môj, tak otrasne chodí. Hlavne nech to nespadne. Úplne brutálne proste. Je to čo? Oproti môjmu.
trošku sa posunúť. Poďmo. Ešte tak daj chôdzu, prosím. Modelka. Áno. Nie? Áno. Bolo to fajn. A už je to opravené, pozri. Už je to tam normálne. Krásne. Krásne. Vynikajúco. Ale zase je Že víš, aby som žíkal, ale piči. Inak, keď sa chcete ísť nájsť, tak netreba o tom rezervácie? Rezervácie? Reservation? Púča. No. Môžeme tam zavolať, že sme na ceste? Že obsaďte nám Sme stôl? na ceste. Sme na ceste. Keď tam nebude navarené, tak to zežerem. Aj teba. No však ideme sa najesť, nachálovať, napapošiť. Ani ja som nejak hladný, som mi dala ten kovač. Fuj. Tak, Fuj, hnus, hlavne, že si ho celý dojedol. Kto povedal, že fuj, hnus. Kto povedal, ty že si fuj. povedal fuj. Ja som povedal, že fuj, že fuj. Ja som nepovedal fuj, ja som povedal fú. Akože, že som akože předžený. Čože? A zopšava, a ne, počkaj, rovno piču, furt rovno ide tak, furt do život musím ísť rovno, furt. Pokračujeme v našej adventúre Prahou. Je to úžasné, je to perfektné. Ja mám trošku zašpinené. Nemám to zašpinené? Nevadí. Ukážem vám Vltavu, krásnu, nádhernú. Takto to vypadá. Tam je Pražský hrad. A ideme smerom do Starého mesta. Ideme sa nachálovať. No poďme. Hladná som celkom trošku malinko. Hľada som celkom trošku malinko. Tak trošku malinko, ale celko, alebo nie, ale... Inak všetci si tu dokumentujú, všetci sa tu fotia, robia si fotky, tam môžete vidieť. Tu máme karikatúry. Máme to zdokumentované. Ten bol jak z Matrixu, hej. Počúvaj, kde mám ľudí? Tu vpredu. Prešli sme Karlov most. Ideme teraz do reštaurácie. Ale je tu veľa ľudí. Tak to vypnem a vidíme sa za chvíľku. Sme v reštike. Ideme sa napapať, nachálovať, najesť. A máme tu řízek. Kačeří příběh svíčkovou a žebírka. Zdravíme z Václavského náměstí. A napadá ma jedna vec. Že sa akože strátim. Dojdem za nimi a nastraším ich. Ticho. Nevedia o mne. Pozor. Ježišmaria, jak mám myklo, ty chápeš? Zrazu, že A kde si bol? Schovaný. Nie? Tak som sa strátil na chvíľku. Som obehol tade. A prišiel som za vami. Že vás vyprenkujem. To je vážne. Pozor, aha. Normálne typka prehľadávajú. Ideme do obchodu. Jo. Plán? Pitičko si kúpiť. Áno. No, to dneska už sme unavení. Hej, dneska sme toho nachodili strašne veľa, bolo mňa, lebo čakajte schody, bariaké, No. všetko. Kde bude pety? Patičky? Hej. Nejakú vietnamku by to chcelo nájsť. Dívaj sa, čaláďo. Dobré ránko, prajeme deň tretí, práve sme sa zobudili. Práve raňajkujete, tak prajem dobrú chuť. My ideme teraz na raňajky. Co tam robíš? Vadí mi ten ventilátor, lebo že neznášam to. Aha. Tak si na vecku bez svetla.
Poďme. Dobre, idem tu tmať. Aj ty máš dobré ráno? Ani ne, však lebo bože, otvorené okno sme mali, lebo veď toto, teplo je tu jak vici. Áno. Ja sa ťa ukážem, aký tu máme krásny neporiadok tuto na tomto stole. Prestaň, to neukazoval. To tak není. Přijde mi. Tak sme sa znovu vybrali metrom. Ja sa nechcem upraviť. Si sa chceš upraviť, ale na metrov som chcel ukázať, jak ideme dole schodami. Čo chceš? Nádhera, krása, brutálne. Máte svet. Super závery. Som na to. No, že sme to. A nesmáť sa z... Začni ťažko. Dáme si rukavičky. Pretože je zima. Ty si v tých videách vôbec není, ty poväčšine kameruješ, že ty tam musíš byť. Ja poväčšinou kamerujem. Ty, aká pekná stena, to som si nevšimla doteraz. Poď to ukúknuť. Tam? Poď. Také zábery, fajné. Mám sedieť? Jak sa ideme? Je to rýchle, nemáme takéto na Slovensku. To ne ja. Spolupáchatelia. Muzeum. To mi vystupuje. Muzeum. Ideme na Václavák. Bož ma teraz ideme stále. No ne. Čo to je za pizzu? Fuj, že veľmi musí smrdiť. Ale takú fajnú pizzušku, kde je prošuto pekne na začiatku. Nemáme záujem. Fuj, nechytaj ho. Vítali. Chudák. Nevedel čo. Chudák malý. Však ideme do hračkárstva, ja si to tam užijem. Ty to tam šmykneš. Václavské námestí a už tu máme. Naše vozidlo už došlo. On tam má už nejakých ľudí, nás vymenil. Tak to ne, to bude pokuta. No dobre, aj viete, že kadiaľ? Kam do hračkárstva? Áno. Dole a Dole. Ale čo? Poďme teda. Sonďa to už vie. Krásne, sme v Prahe mimochodom. Jasné, keby nikto nevie, že sme v Prahe. Praha 1. A toto som sa pomýlil, toto za mnou. Toto za mnou je múzeum, Národné múzeum, to nie je žiadna vládna budova, to je múzeum. No. Mám ho. Drž ho, daj ho do kruhu. Počkaj. Prestaňte. Sonia, postav sa z tej strany. Z tej strany sa postav, ja ho mám. Aj, podriš, ale musíme taký stres. Poď z tej strany ti hovorím. Nechytíš mi holu. Dostaneš tačú chrípku. Máš krásny záber teraz. Zafúkalo. Zafúkalo. Kurva fúka. Zafúkalo. Zima je jak vlak. Dneska máme zimu, dámy a páni. No. Jasné, že... Dobrý. Tu typek okolo mňa prešiel len tak proste. Vidíme si ten dáv ľudí, takže bacha, opatrne, opatrne. A sme tu. Toto není ono. Není to ono? Ono sa to bolo ináč. Volá sa to iné, Hamlejs tuším. Hamlejs to bolo. Ale premenovali to. Ideme na to.
Ideme si zatancovať. Tam kolega išiel kúpiť kartu. Good, perfect. Fast, please, perfect. Please. Obidve. Ale keď som sem dával kartu, tak to nič nerobilo. Pozor, do kapucne. Hádíš do stolku. Do hlavy. Len ho dávaj. Poď ven, aj peniaze ven. Áno, vyšli sme z hračkárstva a zistili sme. Ty si v tom hračkárstve ešte nebola predtým? Nie. Ne, tak musím ísť za nejakým iným. Čo? Sonďu, čo sme zistili, keď sme vyšli z hračkárstva? Že je úplne iné, jak bolo. Slabé. Prerobili to tam. No a teraz sme, už sa zotmelo, už je večer trošku. Kde sme to? Na výhľadke? Letňany? Letnáčiek. Letná výhľadka? Tak, niekde tak. Za Vltavou proste, no. Tam vám to ukážem. Tam je to krásne, akože hem Praha. Sme v Prahe inak. No počkajte, to vám to ukážem. Dramaticky. Len tam vidíme Karlov most. Tam niekde je Václavák. Len tam je Petřínska rozhľadná, tam presne za tými stromami. Tam sme boli včera. Nie je to vidno? Nie je to vidno? Nie je to vidno? No a hen tam je Žižkovská väža. A hen tam je zvyšok Prahy. Chceš čaj? Ako? Čaj Ale to chceš? je jaké pekné. Chceš čaj? Chceme čaj? Chceme čaj. Chceme čaj. Alebo svážak. Dobre. Povedz sa niečo. Svážak? Svážak? Hoši. Hoši. Dobrý deň. Dobrý deň. No kamera, no kamera. No kamera. Podľa mňa tuto je ešte krajší výhľad než z Petřínskej rozhľadny. Takže z toho Petřína vidíš všetko. No, to je pravda. Ale tuto to má iný. Tuto to vyzerá trošku inak. Ale krásne. Krásne, ten Karlov most je pekný. Chceš čaj alebo... Chceme čaj. Nebo svážák. Kde idú? A že... Kde? Vidíš, že za tou výkonkou kamerou. Iď ty. Ty si mi to dal na oko. Dámy a páni, toľko ľudí tam bolo na Václaváku, že som nestihal ani natáčať. Spravím ti fotku. Ideme robiť fotku. Aha, a hore nohy daj. Áno? Na kartu za vstup, dobre? Tak, drž sa. To je ono. Tak. Je to tam. Pozri, poposielam ti. Jasné. Jasné. Nejaké hadanky? Hadanky? To mi nejde. Daj tam hlavu. Daj tam. Počkej, pozor. Tuto musí stať. Fakt to dobre vypadá. Vyšli sme z múzea optických... Čoho? Ilúzií? Magických, fantastických. Niečo také. Ilúzií. Ale fajné. Velice fajné. Som nebola ešte na ničom takom. Dneska to bolo dobrodružo, zajtra už ideme domov, ale dneska je sobota, strašne veľa ľudí. Ani som z tej výhliadky nestihol nič natáčať, lebo tu bola tlačenica. Pri Orloji to bolo extrém. Vyslovil som to dobre taký. Pri Orloji. Orloji.
Pražskom, lebo sme v Prahe, pozor. Ja si cítim poustrieť. Robíš? Povedz, že je to pichol pred nás. A povedz, kde sme. No. Ďakujem ste. No tak ma bolalohy. Ona nevie komunikovať. Ale ja viem. Nevie Správne, že čo komunikovať. je v pláne teraz, aký bol plán pred chvíľkou a že... Maxo. Daj niečo. Po česky. Zamluv niečo. Toto je zámluv niečo. Čakáme na MHDčku. Krásnu, fajnovú. Koľkatku? 14. Dobre. Ideme na Masarykovo nádraží. Niekto tu do mňa šťuchá. A ideme sa napapošiť do nejakej reštiky, čo nám odporúčil náš kamoš, ktorého sme si spravili hneď prvý večer? To bol? Prvý večer. Takže tak. To nie je naše, ale ilúzie boli fajn, bolo ten stranda. Čakala som to väčšie zase, neviem prečo. Inak ale ja som to čakala väčšie. Väčšie proste, na tých fotkách na internete, že proste viacej vecí som myslela, že to bude. Ale nevadí, bolo to fajn. Dáme si pipíčko. Dáme si. A kino Svietozar. To bolo zakončenie. Kino Svietozar. Dobre. Nebezpeční ľudia sú tu. Nemôžem sa tu niekomu pchať s kamerou. Akože mohol by som, ale následky... Za následky neručím. To na Salzburgu je? Tu je jebak. Ale slušne to povedz. No, týkal sa. Ja už ani neviem, kde sme natáčali posledný záber. Vo vlaku. Vo vlaku, v tramvaji. Tu si nemal žiadny záber v reštike? Nemal som záber v reštike. Tak to si u mňa prehral dneska. Tam bolo moc ľudí. Tam bol iný Kandolov. Ideme na hotel, už sme skoro tam. Naša denná dávka pivečka presiahla hranice. Koľko je hodín? 21? No, 9. Tak čo budeme? Tak čo ideme, Ferovi alebo na spať? Rozhodne minca? Rozhodne minca? Ja ťa neohováram. Prečo si myslíš, že ťa ohováram? Lebo... Že vo vlaku pivo si nedáme. Sme na hoteli. Páte pátro, slač to. Páte, Patro. Kde sme dali kartu? Páte pátro. Inak ty máš riadený. Pri. Tak máme tu koniec, dámy a páni. Bohužiaľ, nestihol som natočiť cestu. Ráno sme sa ponáhľali, vlak bol strašne preplnený, nedalo sa tam nič natočiť. Takže to ma celkom mrzí, chcel som natočiť cestu naspäť. Ale bohužiaľ, nič sa nedá robiť. No každopádne, toto je koniec tohto videa. Prajem vám všetko dobré a sledujte moje videá aj ďalej. Vidíme sa na budúce. Čau.